Čaute, zdravím vás u prvního videa, som tu sám, ale blížia sa Vianoce a by som chcel všetkým popriať šťastné a veselé a teším sa na Vianoce. Budem mať GTA 5, hrať na kompu, teším sa veľmi a počkajte, idem sa pustiť. No a ešte by som chcel povedať, ak chcete hrať so mnou a niekto na GTA 5, tak mi ho please pošlite. Môj Skype vám ho dám do popisku videa. Dobre. No, to je na dnešie všetko. Nezabudnite dať like, dislike a hlavná vec je čo odber. Lebo by som bol